Reklamácia je o ušnicách, o uších a náušnicách. A tie uši používajú a náušnice používajú sa na uši. Uši sú, aby dobre niekto počul, a potom ešte uši sú na to, aby niekto počul dobre, a keď niekomu prasknú bubienky, to už bude hluchý. A náušnice sa používajú na krásu, aby mali krásne uši vyzdobené náušnicách. A rybičky uši nemajú. Oni počujú ten zvuk. Aj môžu byť aj rybičky hluché, ale rybičky nepoužívajú náušnice. Náušnice sú len na ľuďoch. Aj na všetky. Ale nie na zvieratá. Ani na nejaké tvory zlé. A niekedy počasí nenosia sa náušnice, lebo len malinky a maminy nosia svoje náušnice. Niekedy aj má niekto nové náhrdelníky. A tie náhrdelníky používajú na najkrajšiu krásu do roboty. Alebo na nejaký výlet. Používajú všetky dámy, aby boli krásne. A toto je použitý hovor na náušnice a uši. Toto bol hovor. Aj susedná reklamácia. Dovidenia. Máme vás všetkých radi. Aj zvieratka, aj všetkých, aj psov, aj mačiek. Máme vás rada a nikomu to ani nepovedzte, lebo to je len reklamácia Mezníkových a Havršových. Baška Havršová je moja najlepšia kamoška a Simonka Mezníková jej najobľúbenejšia tak isto kamarátka, lebo sú spolu kamarátky a sa majú veľmi radi.